Najčastejšia otázka ohľadom prechodu z dojčenia na bežné naše ľudské stravovanie, jedenie lyžičkou, vidličkou, pevnej stravy, kašovitej stravy, sú vlastne prvé príkrmy a to je jedna z najčastejších tém otázok, ktoré riešia mamičky v starostlivosti o svoje ratolesti. Prvé príkrmy, pokiaľ je dieťatko plne dojčené, môžete pokojne podávať až po ukončení 7. mesiaca života, pričom, či je to už leto alebo zima, nie je vôbec dôležité, aby ste podávali okrem mlieka akúkoľvek ďalšiu tekutinu, okrem materského mlieka. Úplne iná situácia nastáva, ak máte dieťatko na umelom mliečku, to znamená, že nedojčíte, a vtedy je dobré začať zavádzať príkrmy skôr. Avšak tu vás poprosím, aby ste si našli dôveryhodného pediatra a poradili sa o zavádzaní príkrmov s ním. Pokiaľ je dieťatko plne dojčené, tak môžete pokojne počkať do 7. mesiaca, do ukončeného 7. mesiaca života. Prvé príkrmy neznamenajú, že dieťatko bude už iba jesť. Prvé príkrmy ani nemajú pre to dieťatko nejakú veľkú výživnú hodnotu, aj keď samozrejme nejakú majú, pretože je to nová informácia do tráviaceho traktu, ale nie je to z pohľadu výživy dieťaťa také dôležité. Jedná sa totižto o zavádzanie nového zvyku, o predstavovanie spôsobu stravovania ľudí na tejto zemi, ktorých už mamičky nedojčia, čiže väčšiny ľudí. Je to hra, zachovajte si v tom ľahkosť a nemusíte sa vôbec v myšlienkách zahltiť problémami šéf-kuchára najznámejšej reštaurácie v Paríži, pretože deti majú radi jednotvárnosť. To znamená, oni doteraz, kým ste ich začali prikrmovať, jedli len materské mlieko, ktoré sa síce mení jeho chuť, ale nevýrazne. Proste mali materské mlieko a to bolo všetko. Čiže vy môžete pokojne v tejto jednotvárnosti v príkrmoch pokračovať. Dokonca je to vítané, pretože mnoho informácií do trávenia, keby hneď príkrmy obsahovali chlieb, mnoho druhov, boli by viac zložkové od začiatku a ten príkrm by obsahoval aj zeleninu, aj obilninu, aj bielkovinu, tak by to preto trávenie dieťatka, ktoré dovtedy trávilo len materské mlieko, bola príliš veľká záťaž. Čo sa môže prejaviť aj tým, že napríklad začnete zavádzať príkrmy, ak ich začnete zavádzať prískoro, alebo začnete zavádzať príliš komplikované príkrmy, tak sa to prejaví v tom, že to dieťatko vám napríklad začne viacej zvracať. Že už dovtedy nezvracalo, dajme tomu, že sa narodilo refluxné, ale potom už nezvracalo a keď mu začnete pridávať príkrmy prískoro, alebo ste príkrmy pre jeho trávenie príliš komplikované, tak ono proste môže začať viacej zvrácať znovu. A znovu sa to môže prejaviť aj na stolici, ktorá sa proste zmení. Buď prestane, čo je väčšina prípadov, alebo bude rečšia, častejšia, čo je veľmi vzácne. Ako teda podávať prvé príkrmy a čo to má byť? Ja vám odporúčam, aby ste ich podávali v tom čase počas dňa, kedy vy máte hlavné jedlo, lebo nie je to len o jedení, o výžive, je to o zvyku. A ten zvyk sa vlastne vytvára v rámci tej rodiny, čiže je výborné, keď začínate už tým prvým prikrmovaním tomu dieťatku predstavovať tú rodinnú dynamiku stravovania. A teda my máme hlavné jedlo cez obed, tak ten hlavný príkrm bude cez obed, sadnite si spolu k stolu, nech to má proste celú tú vážnosť toho spoločného rituálu jedla, lebo tie rituály okolo jedál našej rodinné sú veľmi dôležité a vytvárajú veľmi dôležité rodinné pojivo. Aký rituál si okolo jedla vytvoríte, tak sa možno budú odvíjať neskôr vaše diskusie, vzťahy a tak ďalej v rodine. Sami to môžete vidieť. My dospelí sa najčastejšie, keď potrebujeme pracovnú schôdzku alebo sa ideme stretnúť s priateľom, tak sa stretávame pri káve, pri koláči, pri jedle. Čiže to jedlo je aj miesto rodinného stretnutia a to je dôležité, to takto tomu novorodencovi tiež, alebo tomu bábätku, ktoré je súčasťou vašej rodiny a učí sa o tom, aká vaša rodina je a aké má zvyky. A to sa učí neprestajne deň čo deň od momentu, kedy sa narodilo. Tak je dôležité mu predstaviť aj toto, že rituál jedla u nás vyzerá takto a preto vám odporúčam, že ten čas príkrmu by mal byť vtedy, kedy máte ako rodina vy hlavné jedlo dňa. To je prvá vec. Takže keď je to okolo obeda, tak to bude okolo obeda. Neprihrievame, nezamrazujeme, vždy pripravujeme čerstvé. To znamená, že navaríte 4 kolieska mrkvy a tú mrkvu, keď sa uvarí do mäkka, tak vyberiete pevnú zložku, rozpúčite ju vidličkou na úplnú kašičku a to, čo sa vyvári, vodu zlejete. Takto vytvárate znovu zvyk.
že naše jedlo má polievku a hlavné jedlo. Polievka je to, čo vypije, hlavné jedlo je to, čo zje. Naučite ho zároveň konzumovať vývary. Vývary sú veľmi dôležitou výživou pre naše vnútorné orgány. Obsahujú obrovské množstvo fytominerálov a naše telo ich veľmi ľahko trávi. Dokonca ľudia, keď majú tráviace problémy hnáčky alebo akékoľvek problémy so žalúdkom, tak keď konzumujú len vývary, tak je to veľmi ľahké a výživné pre nich. Preto ten vývar, tá scedená časť, tá voda z tej zeleniny, ktorú vyvaríte vo fľaštičke, vychladená na 37 stupňov, všetko stále na 37 stupňov, pretože regulovať teplotu jedla v trávení, to je ďalšie umenie, ktoré sa naše telo učí. Materské mlieko má 37 stupňov a preto, aj keď podávame príkrmy, majú 37 stupňov. Klasický test na zápestí vám pomôže odhaliť, či je to pre ústa príliš horúce alebo príliš studené. Takže toľko k zložkám. Teraz a vlastne ako podávať. Prečo nie mixovať? Pretože mixovanie vlastne zvyšuje vietor v organizme. Vietor v organizme je niečo, čo keď máte napríklad nekľudné nervózne dieťa, tak keď mu budete podávať len mixované príkrmy, môže byť ešte nervóznejšie. Keďže majú rôzne množstvo zubov, ako v tých 7 mesiacoch už niektoré deti 4-mesačné, ak budete teda prikrmovať dieťatko na umelom mliečku, majú rôzne množstva zubov, už proste nejaké tam zuby sú, čiže oni už niečo s nimi vedia niečo rozžuť. Samozrejme, že na úplné rozžutie slúžia stoličky, ktoré ešte v tomto čase nemajú veľmi, alebo keď tak rastúce. Ale to rozpúčenie vidličkov, domeká uvarenie a rozpúčenie vidličkov je veľmi jednoduchý spôsob a akoby user-friendly pre to detské trávenie, že on si veľmi vie dobre poradiť po tomto črevko s vstrebaním výživy z takéhoto rozpúčeného jedla. Že tá kašovitosť, rozmixovanie vôbec nie je podmienka. Dôležité je, aby okrem tuhej ste podali aj tekutú a to je ten zliatý vývar. To máme ako? Teraz čo? Hovorila som, že je veľmi jednoduché začať prikrmovať deti, lebo nie je dôležitá pestrosť. Dôležité je, čo to je. Odporúčam začať od zeleniny jedným jedlom denne. A ak máte dieťa, ktoré je hladoš a vidíte, že potrebuje sa v noc aj na večer viacej najesť, tak tú istú zeleninu mu kľudne dáte na obed aj na večeru. A znovu teda 4 kolieska mrkvy alebo jednu mrkvu domäka uvaríte a upozorňujem čerstvu na obed a čerstvú večer. Toto nebude dlhodobý stav. Je to krátkodobý stav v čase, keď zavádzate príkrmy. Ale je to úplne najdravší spôsob a najviac šetriaci spôsob pre všetky naše tráviace orgány. Takže pokiaľ na to budete mať trpezlivosť, kľudne to takto robte, nie je to nič komplikované. Dá sa to v ľahkosti dodržiavať. Takže keď začnete, ja som použila ako príklad mrkvu, dobre. V podstate všetká zelenina je sladká, takže môžete kľudne týždeň variť mrkvu, týždeň variť petržlen, týždeň variť áno aj zeler. Je síce považovaný za alergén a je jedna z tých zelenín, ktorá je taká ťažšie stráviteľná, čiže nezaraďovala by som ho hneď na začiatok, ale počase kľudne môžete aj zeler variť. Môžete variť cviklu. Cvikla, pozor, je veľmi silný metabolit, čo znamená, že môže vám aj moč, aj stolicu zafarbiť až do tehlovo-červená, potom sa nezlaknite, keby to takto bolo v prípade vášho dieťatka. Ale úplne výborné sú všetky druhy tekvíc, od maslových cez Hokkaido, cukety, patizóny, všetky druhy tekvíc. Sú výborné, obsahujú veľa vody, čiže veľmi dobre aj vedia zvlhčiť ten tráviaci trakt, nebudú spôsobovať zápchy, čo iné zeleniny môžu. Vyvarovávame sa zeleninám, ktoré zapekajú alebo ktoré zdúvajú, čiže nebudeme variť kapusty, brokolice, karfioli na začiatok, to až postupne. A keď prejdeme takto viacej jednodruhovej zeleniny, tak môžeme začať robiť dvojzložkové príkrmy, ale pozor, nekombinujeme zeleninu a teda zeleninu kombinujeme so všetkým, ale nekombinujeme škroby a mäso. Hej, že obilniny nie s mäsom. Toto je veľmi nedobrá kombinácia. My už dospeláci sme na ňu zvyknutí, ale v podstate nám plošne všetkým spôsobuje problémy v trávení. Niekomu menšie, niekomu väčšie, ale deti na toto nezvykáme, takže buď mäso a zeleninu, alebo obilniny a zeleninu a potom, čo som obilniny, strukoviny a zeleninu a mäso a strukoviny a zeleninu, alebo len čisté mäso, nemusí to byť v kombinácii. Keď zavádzame mäso, ideme od tých najdietnejších druhov až po tie ťažšie, čiže nezačneme hovedzinou, ale začneme králičím mäsom, potom prejdeme na hydinu bielu, to sú kuratá, morky.
potom prídeme na tmavú hydinu, to sú husy, husokačky, kačky a potom prejdeme na tie štvornohé zvieratá, z ktorých najľahšie mäso, z tých teda väčších je jahňacie, kozie, ak máte čerstvé, a potom môže to byť divina a posledná vlastne ide hovedzina. A bravčovina vôbec. Bravčovinu deťom nevaríme. Ak ju ako rodina konzumujete, zaraďte ju úplne až na úplný koniec toho predstavovania jedálnička. Čo sa týka lepku, pokiaľ ste celiatici, odporúčam netestovať lepok, určite nie do roka. Hovorí sa o imunologickom okne, nájdete na to rôzne názory. Môžem pozdieľať iba svoj príbeh. Ja som celiák, môj muž je intolerantný na lepok, naše deti sú 3, z toho prostredné vyzerá, že s lepkom nemá problém, ale už má 9 rokov. A pre nás je veľmi prirodzený, teda bezlepkový spôsob stravovania, ťažšie to bolo u starých rodičov. Ale vlastne vychádzali sme stále z toho, že ani my nepovažujeme lepok za to výživné jedlo, takže sme im ho nepodávali. A pri treťorodenej sme už to tak pustili a nechali sme tie biele rožky, občas nech starka strčí a skončilo to obrovským atopickým ekzémom. Čiže ak máte dieťa intolerantné na lepok, nemusí sa to vždy prejaviť tráviacimi problémami, nemusí sa to prejaviť tými klasickými problémami celiatickými, ako je vyduté brúško a tak. Môžu to byť problémy s vyprázdňovaním, môže to byť agresivita, alebo taká podráždenosť, alebo detičky nemôžeme hovoriť o agresivite, alebo to môžu byť prejavy na koži. Takže s tým lepkom veľmi opatrne. Čo sa týka mlieka a mliečnych výrobkov, ja to teraz dlho rozprávam, ale ono to v skutočnosti pôjdeš a za chvíľku budete mať všetky potraviny vyskúšané. Stále ohrívajte na 37 stupňov. Určite na raňajky nie je vhodný jogurt, hej, studený vybratý z chladničky, ale to nikdy. To ani nie pri babetku, ale ani dospelí ľudia by to takto nemali jesť. Čiže ak chcete podávať mliečne výrobky, nech majú 37 stupňov. Mlieko nenahrádzajte. Ak chcete prestať dojčiť, nemusíte nahrádzať materské mlieko iným mliekom. Dôležité je, aby ste vlastne vyskladali ten jedálniček. Potom už nemôžete byť, že máme jeden druh zeleniny jeden deň, ale musíte ísť vlastne cez tú pestrosť tej stravy a veľmi dbať na to, aby vlastne boli v tej strave aj tuky, aj bielkoviny, aj škroby zastúpené každý deň a aj vláknina. Vláknina veľmi podstatný zdroj. Ale detičky veľmi ťažko vlákninu trávia, čiže do roka to všetko musí byť uvarené. Občas môže zjesť listový šalát, ale preferujeme zeleninu, ktorá je varená, pečená, teplne upravená do roka. Čo sa obilnín týka, zasa išla by som od bezlepkových cez lepkové. Celozrnú rýžu deťom nevaríme, je pre nich takmer nestraviteľná, čiže vyskúšajte akékoľvek biele druhy rýže. Najlepšie je guľatozrná pre detské trávenie, má v sebe najviac tepla. Z úplne druhej strany obilnina je pohánka, ktorá má za sebe príliš veľa tepla, čiže tu zavádzame, až keď dieťa dokončí rok svojho života, prvý rok svojho života. Takisto otázne sú napríklad tropické ovocie. Veľmi populárne sú banány u nás na Slovensku, že deti jedia banány. Tiež ochladzujú. Nie pre každé dieťatko sú vhodné. Môžu, pokiaľ ich má príliš trávení veľa, spôsobiť trvalé zahlienenie neskôr. Trvalé zahlienenie vášho dieťatka, čo budete počuť na soploch, alebo na stolici to budete vidieť. Takže s banánmi a ostatným tropickým ovocím veľmi opatrne. Keď chcete zavádzať ovocie len sezónne, pokiaľ je to drobné ovocie, ktoré rastie v záhrade, pokojne aj čerstvé. To isté napríklad platí o zelenom hrášku, že tam kľudne môžete 2, 3, 4 guličky podať, ale aj čerstvý. To, čo je na záhrade, keď má dieťa 9 mesiacov, kľudne 7, 8, 9, kľudne môžete všetko dávať čerstvé, vrátane jahôd, malín, čučoriedok. Nie sú to až také brutálne alergény, tá intolerancia sa zdá sa vyvíja neskôr. Pokiaľ chcete mať nejakú náhradu materského mlieka, najmenej alergické, ale najmenej kontroverzné z pohľadu toho živočíšne mlieko nie, ja neviem čo všetko, všelijaké sú názory, je mandľové mlieko. Mandle sú úplne najmenší orechový alergén. Samozrejme so zavádzaním orechov a takýchto lepku, vajíčok. Vajíčka môžete skúšať, ale nie tiež úplne na začiatku, ale je to výborná bielkovina. Kým dojčíte, je vlastne potreba bielkovín neustále pokrytá, lebo vaše materské mlieko ich obsahuje dostatok.
A znovu opakujem, jedná sa o predstavenie spôsobu stravovania, čiže zahodíme očakávanie, že dieťa sa naje. Hej. Dieťa sa pohrá s tým, čo my jeme a časom si navykne, že teda z toho je živé a postupne sa odstaví. To odstavovanie môže prísť, je nejaká malá skupina detí, ktoré sa odstavia v 9 mesiacoch, úplne sami od seba, proste už nechcú materské mlieko. A potom je dlhá iná škála detí, ktoré sa odstavujú v 2, 3, 4, 5, 6 rokoch. Tá hranica je úplne na vás, hlavne aby ste sa aj vy pri tom dlhodobom dojčení cítili dobre a fit a plné energie. Ešte k príkrmom večerným, ako som už hovorila, niektoré detičky sa potrebujú na večer viacej najesť, varte kaše, nevarte instantné kaše a nekupujte instantné potraviny, to znamená ani také tie chrumky, čo vidíte furt všetky batoľatá jesť a piškoty. Dobre, môže to byť záchranná ručná brzda, keď už nič iné není po ruke, ale vždy viete uváriť proste mrkvu, zobrať ju do krabičky so sebou a keď to neviete, zoberte si chrumky, ale uvariť trošku mrkvy, uvariť proste, podusiť trošku jablčka, zobrať so sebou jablčko, keď idete niekde na cesty, alebo zobrať trošku nejaké placky, ktorú si sami urobíte, je lepšie ako dať deťom tie puchované výrobky, lebo oni vlastne v tom trávení puchnú, oni strašne miesta veľa tam zaberajú a môžu spôsobiť problémy potom aj pri vylúčovaní. Teda môže dieťatko mať potom problém sa vykakať. A instantné kaše deto. Hej, takže varíme kaše z prírodných zrnných vločiek. Opakovane hovorím, že najskôr z tých bezlepkových, potom z lepkových, alebo namačame zrná celý deň a večer ich varíme, napríklad ryžová kaša. Hej, to vám bude trošku dlhšie, vám to bude trvať, ale zase môže sa z toho nájsť celá rodina. Výborné je naučiť sa variť tzv. Konky kašu alebo ryžovú polievku, to vám pomôže kedykoľvek vo vašej rodine napríklad bude hnačka alebo nejaké oslabenie tráviaceho traktu. Varí sa tak, že jedna polievková lyžica guľatozrnej rýže sa rozvarí asi v 3/4 litry vody. Veľmi pomaly to varíte, asi tak, že to hádže len jednu bublinku, keď sa to varí. Varí sa to zhruba hodinu, niekedy aj viac. Zostane vám z toho taký hustý, rozvarený rýžový slis. Opäť, deťom nemusíte kaše dochucovať. Oni nepotrebujú sladké, slané, nič. Oni proste potrebujú objavovať prirodzené chute. Čím viac sa do toho budete miešať so svojimi zvykmi okolo dochucovania jedla, tým viac zdeformujete, tak ostro povedané, ale pravdivo zdeformujete ich chuťové vnemy. Dobre? Takže sú to nepopísané papiere a všetko, čo do nich vložíme v čase, keď zavádzame príkrmy a učíme, zoznamujeme ich s našim spôsobom jedenia, alebo to je zavádzanie príkrmov, tak to všetko sa vlastne podpíše a prejaví neskôr na ich trávení. Tak, s touto vetou sa s vami lúčim a prajem vám ľahkosť a hravosť v tom zavádzaní príkrmov. No stress, hej? Keď nestihnete príkrm, nič sa nestane. Keď ho stihnete, dobre sa pri tom môžete zabaviť. Užívajte si to ako rodinné stolovanie už od počiatkov a prajem vám naozaj veľa príjemných zážitkov s spoločným jedením s vašimi bábätkami.